Vyjadrujú na pobyt k otcovi a jedny problémy vystriedali druhé. Diváci seriálovej novinky Nový život už určite tušia, o kom to hovorím. Ostatní sa to dozvedia hneď teraz. Seriálová Vanda je totiž našou dnešnou hostkou. Tou Vandou je Henrieta Mičkovicová. Vítajte na štúdiu. Či Henrieta Ahojte. Mičkovicová je tou Vandou. Dobre, to už je jedno. Ja som to zachovala. Storočná. Nie, tam to nebolo, že storočná. Ako to tam bolo? Ja som inak nejaká bola, že Janko, počkaj, zachovala nádherná, je to divné. Áno, lebo ja na zachovala sa hovne na budovu, ktorá je dostatočne stará, tak ďakujem. Tak ale to povedená, že je dobre udržiavaná, no, dajme tomu. Pozeráte to, ten seriál? Videli ste to už na televíznom obrazovke? Áno, už som to zhliadla, áno. A? Priznám sa, že asi každý, kto keď niečo robí a má na to odozvu, a my na to odozvu máme, tak je veľmi rád. Tak som ja rada. Ja som veľký fanúšik, sledujem to od začiatku, naozaj výborný je ten seriál, odporúčam. Aj máme také tie, aj z ulice, od ľudí, reakcie, aj od kamarátov. Je príjemné počuť, keď sa dve psičkárky ponáhľajú domov, aby to stihli. No, keď paráda, idete, keď ich tak lemujete po ulici, tak je to fajn. A ako ste sa k seriálu dostali, k Novému životu? Ako sa to tak ako príde, že niekto vám zavolá, áno, že... Áno, niekto nám zavolá, či by niekto zavolá, bola že... Bola konkurs, alebo rovne ma oslovili? Ja som nebola, asi deti boli, ale myslím, že asi my dospeli, asi nie. Vedeli ste, o čo pôjde predtým, než teda ste išli do toho? Áno, bolo nám povedané, že asi aké to bude, ale myslím si, že nikdy sa neprezrádza úplne všetko a myslím si, že nikto nikdy nevie vždy všetko. No inak pri seriáloch by ma celkom zaujímalo, vedia herci, ako sa to skončí? Myslím si, že nie. Akože to by musel byť nejaký... Toto je tá prvá séria, má 40 častí, tak tam asi nie. Skôr pri takých 8 kratších, 8-dielne, 10-dielne, tak tam áno, ale tu nie. Na tomto seriáli inak pozoruhodné, že Petr Kolečko písal scenár, autor Mostu a podobných vecí. A ste s ním prišli do styku pri nakrúcaní? Pri nakrúcaní nie, ja som sa s ním náhodou zoznamila... V takom spoločenskom zariadení. Ako na čo, krčma, alebo čo to bolo? Asi. A nevedela som, kto je, a on nevedel, kto som ja, tak bolo to také srandovné. To... Do akej miery sa musíte toho scenára držať? Musíme sa ho držať. Myslím, ako dialógy, takže či si môžete sem tam niečo dať navyše, niečo ubrať, alebo povedať režisérovi, že počuje, toto je hlúposť, toto ja predsa nemôžem povedať. Nie, to tak nie. Takto v tomto by to žena prípade... nikdy nepovedala. Tak je to také drsnejšie niekedy, aj? On je taký má trošičku mačoidný, ale nie. Nie, myslím, že teda tu nie, lebo má to nejaký význam, je tam na to nejaký dôvod, prečo sa to takýmto spôsobom odohráva, prečo spolu tak komunikujeme. Mm-hmm. Je tam aj, podľa mňa je tam určitá nadsázka akože v tých veciach. Takže... Hyperbola sa tomu hovorí, tak múdro tuším. No, tak nie. Ale ja ako robí spektrum, tak on používa tieto výrazy. Pred chvíľkou sa tam myhla vaša seriálová dcéra, Lea. Simonka. Simonka. Ako sa s ňou spolupracovala? Ona, myslím, ešte študuje v ŠMU. Ona študuje, ale Simonka je veľmi príjemná dievča. A myslím si, že veľmi pracovité a... Je to ako, myslím, že tam tá energia nejakým spôsobom zafungovala, je to aj vidno, zrejme aj na tej obrazovke. Veľmi fajn, ako dojem sa, maká sa, pracuje sa. Kde zobrala ten modrý rúž, aby som zapísal? Asi maskerky. Ja som bola aj prekvapená, keď som videla odličenú. A je to naozaj nežné stvorenie. Teraz tam vidíme aj vášho seriálového ex manžela. To je váš partner v skutočnosti. Aké to bolo hrať rozhádaných manželov? Veľmi dobre. Áno, ja. Si sa na svičovali nebodaj doma? Že... Ja som chcela. Nie. Povedal, že môžeme si to prečítať, ale nebudeme sa to predsa tuto učiť ako malé deti. Ako, že to snad necháme na situáciu. Ale nie, dobre. Akože mne sa s ním dobre robí. Tak čo iné by ste aj mohli povedať, nie? Ako teraz ho nemôžeme kritizovať. Mohla by som, ale nepoviem. Takto, môžem sa spýtať. Našiel sa tam seriálne niekto, s kým sa vám nedobre robila? Nie. To sa si nič nehovorí, keby aj... Nie, a keby aj, naozaj nepoviem, hej? Ale naozaj nie. Všetko je dobré, čo? Dobre, ale nie, vieš, ja si myslím, že keď... Dobre sa nám pracuje, s režisérom sa nám dobre pracuje. Myslím si, že ľudia sa tešia na prácu a to je dôležité, na čo si tam robiť medzi sebou
Jasné. Ešte jedna záverečná otázka. Hovorili ste, že 40 častí je nakrútených. Vyzerá to, že to má odozvu. Uvažuje sa už nad tým, že by to išlo aj ďalej trošičku? Nie som kompetentná, sa priznám. Čiže myslím, že na vašich šéfov sa budete musieť obrátiť. No dobre, tak spýtame šéfov. A my sa s novinami o 12. Ďakujeme Hani Mičkovicovej. Večer sledujeme Nový život. Ďakujem a všetkým želám krásny deň a pekný večer. Ďakujeme. Ďakujeme. A teraz dáme krátku pauzu, ale o chvíľočku sme späť s ďalšími zaujímavými informáciami. Pri výbuchu chemického